stojíme najrýchlejšiu jezdu rozkladnú 100 metrov mobíly. Dráha číslo 1, Topolská Barbora. Dráha číslo 2, Salciová Michaela. Dráha číslo 3, Rymanová Rebeka. Dráha číslo 4, Zončová Kristína. Dráha číslo 5, Pietorová Veronika. Dráha číslo 6, Náhradníková Sofia. Ešte raz poprosím plavca alebo plavkyňu Nereusy Žilina, ktorému chýba čiapka, aby sa dostavil do líku. Ešte poprosím chlapcov, ktorí plávajú 50 metrov prsia, aby sa dostavili k pomocnému štartérovi. Chlapci, ktorí plávajú 50 metrov prsia, dostavili sa k pomocnému štartérovi. Poprosím dievčatá, ktoré ste našli čará